Ahojte, vítajte po dlhšom čase na kanáli STHOLiK. Som rada, že ste vydržali a že ste mi dopriali chvíľku oddychu a sústredenia sa na svoje zdravie, pretože tak ako viete, písala som. Nebolo tak, to tak úplne iba z rozmaru, že som nenakrúcala videá a že som sa viac venovala sebe a uprataniu si nejak vo svojej hlavke a vo svojom zdraví, pretože to je asi pre všetkých z nás najdôležitejšie. Takže to bol hlavný dôvod toho, že som sa nevenovala do takej miery videám a publikovaniu, ako by som chcela. No a momentálne som späť, takže vítajte ešte raz a poviem vám v dnešnom videu viac o nejakých takých dostupných, celkom zaujímavých a milých takých krémových objavoch, ktoré som učinila v poslednom období. Takže ak vás to zaujíma, tak sa pozerajte ďalej. Tak, prvým takým zaujímavým objavom je pre mňa nový ľahký krémik od Dermacolu. A v tejto línii Love My Face majú nejakých viac možností, ale mňa zaujala práve táto, pretože je, čo sa týka zloženia, pre mňa najzaujímavejšie. Tie ostatné boli s alkoholom a asi aj s nejakým minerálnym olejom alebo s nejakými takými ťažšími zložkami, ktoré mi tak úplne na leto nevyhovujú, ale zasa pre suchú pleť môžu byť požehnaním. Takže pozrite si prípadne celý tento rád, ak vás to zaujme. To, čo budem hovoriť v tomto videu na margo tohto krému. Jediné, čo mi na ňom prekáža, je vôňa. Na tej je postavená aj celá reklama vlastne a PR tohto produktu, že je to teda upokojujúci krém pre mladú pleť s vôňou hrušky a melónu. Takže všetci chceme, aby nám tváre voňali ako hrušky a melóny. Neviem, odkiaľ sa berie tento koncept, možno, že to asi cieľi, lebo aj podľa obalu vidíte, že je to také ihravé balenie, asi cielené na tínedžerky a na nejakých takých mladších zákazníkov, ktorých by akože práve vôňa, rúžový obal, srdiečka asi mali z tohoto celého najviac osloviť. Mňa zaujalo zloženie, ten parfém mi prekáža, takže ak máte veľmi citlivú pleť, tak to nebude možnosť pre vás. Takže radšej sa, tak ako vždy hovorím, poobzerajte po krémoch z lekárni, ktoré sú neparfémované, ak máte seriózny problém s citlivosťou pleti. Ale čo sa mne na tomto kréme páči, je, že je naozaj ľahký a taký gelový. Ukážem vám jeho konzistenciu. Je veľmi naozaj ľahučký a keď ho rozotierate, tak máte veľmi chladivý a taký vodný, hydratačný pocit. Takže na leto si myslím, že pre každého, kto neobľubuje nejaké také veľmi emolientné a hutné a mastnejšie veci a nepotrebuje ich, hej, že sa mu netvoria šupinky a nemá tu pleť vlastne suchú na dotyk aj, tak mu takéto možnosti stačia. A z toho zloženia sa mi veľmi páči, že je tu glycerín, samozrejme a niacinamid, obľúbená moja zložka, a ďalej hroznový olej, ktorý je veľmi dobrý aj pre mastnú pleť, nekomedogény, je to taký ľahší typ oleja. Je tu aj trocha kokosového oleja, z čoho som mala trocha obavy, pretože ten je viac teda komedogény, alebo môže byť pre niektorých, takže znova je to ale na testovaní, mne pory neobchával, takže možno ak nezanedbáte exfoliáciu a ďalšie veci s tým súvisiace, ktoré teda priamo ovplyvňujú obchávanie pôrov, tak by vám uškodiť nemal. Je tu ďalej, sú tu nejaké morské riasy a kvety hamamelu, čo je fajn, nejaké pekné botanické extrakty, je tu vlastne tá hamamelová voda v tom, nejaké milé, neškodné antioxidanty. Čo mi teda prekáža, sú práve tie veci, ktoré som spomínala, a to citronelol, parfém, hej, a tieto veci. Ale inak veľmi, veľmi príjemný, ľahký gelový krém. A tým, že neobsahuje silikóny ako okluzanty, tak sa vám na ňo hodí nejaké SPF-ko cez deň, ktoré teda môže mať v sebe silikóny a nemalo by sa vám to žmolkovať. Potom a na noc buď samostatný, hej, lebo sú v tom teda nejaké olejčeky, nejaké emolienty, keby vám to ešte bolo málo a máte mastnú pleť, ale je dehydrovaná, tak si ešte na to môžete capnúť nejakú ľahkú spaciu masku trebárs, alebo ešte nejaký
olejček už teda každý z vás vyhodnotí, že akú okluzívnu vrstvu uprednostňuje takto v lete. Takže toľko Dermacol Love My Face, príjemný niacinamidový ľahký hydratačný krémik na leto. Ďalší veľmi zaujímavý krém, a teraz už sa budeme držať v línii Balea, tak dlhšie, lebo mám tu 3 produkty od tejto značky. Toto je krémik, ktorý, teda gel, lebo je to želé, na ktorý ma upozornil jeden z vás. A o to radšej som, že to bol chlapec, mladý muž, takže ďakujem ešte raz veľmi pekne. Teraz si meno nevybavím, ale veľmi sa teším, že aj muži a chlapci už sa zaujímajú o to, čo si plesknú na fejsy. A ja nikdy nezabudnem na taký obrázok mladého muža s tvárou posiatou akné, ako tak bezradne prestupoval z nohy na nohu a tak akože chodil pomedzi tie regály v DM-ke a tam sa snažil akože niečo si vybrať z nejakej takej anti-aknej rady a ja som si tak strašne hrízla do pery, aby som sa mu neprihovorila a nezačala mu tam proste nejak radiť. Vydržala som, akože nepovedala som mu nič, ale vždy mi je to tak akože ľúto, že rada by som tým ľuďom poradila. A toto je veľmi príjemná voľba pre všetkých, ktorí hľadajú ľahkú hydratáciu na citlivú pleť, pretože táto verzia, ja už som tento jeden krém spomínala a písala som to aj tomu mladému mužovi, že či to nie je to isté, ale nie je. V roku 2015 v mojich obľúbencoch sa objavil taký ľahký gelový krémik od Balei práve, ale ten je s alkoholom, respektíve bol s alkoholom, ešte ho ale vyrábajú. A myslím, že je aj parfémovaný. Toto je neparfémovaná verzia bez alkoholu na naozaj na citlivú pleť. Myslím, že je s kyselinou hyaluronovou, je bez oleja, bez parfému, bez alkoholu, nejaké modré riasy a proste aqua osmoline, nejaká technológia, no ok, dobre, s termálnou vodou, ale je to naozaj príjemné žele, ktoré sa mne teda osobne nežmonkuje, tiež som ňom nenašla silikóny, je ľahké, nie je to taký ten gel, ktorý som nemala rada, napríklad, ako myslím teraz hovorím o formulácii, ktoré robili Garden of Wisdom, ak vám niečo hovorí táto americká značka, pracuje so zaujímavými ingredienciami, ktoré si zvlášť môžete kúpiť a oni vlastne s tým prišli ešte pred Ordinary konceptom napríklad. Takže, a oni robili také gelové produktiky, ktoré boli ale neveľmi príjemné na používanie. Dosť často boli lepkavé a keď po zaschnutí vytvorili taký nejaký film, ktorý ste si mohli akože skoro odlepiť z kože, tak to nie. Toto je veľmi príjemná, ľahká, hydratačná záležitosť. Pre mužov, pre ženy je to proste pohlavie sa nepýta, takže ktokoľvek to môže použiť a ten pocit je naozaj gelový, ale ľahký a zároveň aj jemne akoby premasťujúci, takže možno to mnohým bude naozaj na leto stačiť, na to nejaké ľahké proste trvás gelové SPF-ko a ste vybavení, aj čo sa týka nejakej nadbytočnej produkcie mazu, ale aj hydratácie. A znova, ak by ste boli nejaký dehydrovaní, tak na to ešte si môžete stále niečo dať, prípadne aj pod to. Ja si pod to dávam C-čko, aj Hada Labo, hydratačné lotion, a tak rôzne to mixujem. Príjemná, číra, gelová, ľahká konzistencia, takže veľmi vydarený, milý produkt, takže prípadne ho skúste. Aqua, želé, na citlivú pleť. Ďalší produkt je z línie pre mužov, tiež Balea Men Summer Active, neviem čo, Gesicht, no proste ksichtový krém s vitaminovým komplexom a SPF-kom 15. Je to, nemusíte sa báť aj ženy sa trošku popozerať v tej pánskej rade, väčšinou najmä mastnopleťové produkty sú formulované pre mužov fakt efektívne, pretože muži zvyčajne nemajú nervy, alebo ako ak nerátam nejakých fakt, že skincare závislákov, lebo aj takí sú už medzi mužmi, ale proste muža obyčajného takzvaného, ktorý chce proste jeden produkt a dovidenia, žiadne, že je jedno načistenie, hydratácia, antioxidanty, blabla, nie, jednu vec. Takže dajú sa nájsť takéto produkty aj z línie pre mužov
pre ženy a môžu byť použiteľné, ak nie sú nejak tak ťažko pánsky parfémované, hej, čo teda mňa odrádza. Tento je mierne parfémovaný, ale takou citrónovou, ľahkou, letnou, nejakou vôňou, ktorá proste neurazí a akože lepšie by bolo, keby to bolo asi bez toho, ale tak asi mužov treba nejak presvedčiť aj tým, aby im to proste nejak nesmrtkalo po pod nosom. Je to ľahký krém, v ktorom nie sú silikóny, takže niekomu sa môže zdať, ale nie, tento sa veľmi príjemne rozotiera a hneď sa vstrebáva, obsahuje aj trocha talku, takže práve ten je zodpovedný za to, že zostáva ten dojazd po tomto kréme taký zamatový, taký nemastný, takže tí všetci, čo uprednostňujete niečo také a chcete aj ľahkú pardon, ochranu pred slnečným žiarením, hej, ako nie je to, netreba to považovať za SPF-ko, že teraz idem sa s tým vycapiť proste na pláž, ale na také bežné denné nosenia, na také dni, kedy proste vyjdete párkrát z kancelárie, prejdete sa po ulici, hej, idete na obed niekam na slnko, tak to je OK. Takže takýto vitaminový krémik, hovorím, sú v ňom také neškodné veci, je s bambuckým maslom a glycerínom, a s tým spomínaným talkom, nejaké antioxidanty sú tu, ako vitamín E a takéto. Je tu aj taká neškodná forma vitamínu C, sódium askorbyl fosfát, aj, ktorá úplne tak ako nedegeneruje ako L-askorbová kyselina. Takže znova, príjemná možnosť, je ľahký a ja ho používam, hovorím, na také dni, keď je možno viac pod mrakom a teraz bolo rôzne také obdobie, že pár dní bolo 35 a slnečno, ale potom proste zrazu sa ochladilo, tak na takéto dni je to ideálne, takže Balea Men. Ďalší z kategórie Balea príjemných krémikov, ktoré neurazia, je tento rebalančný denný krém, od ktorého nemám krabičku, som ho vyhodila. Už zrejme, aj tak ako ja tak nekoncepčne sa k tomu staviam, že niečo si nechám, lebo že veď v budúcnosti akože sa snažím myslieť, že asi to ešte budem potrebovať, ale potom sa mi to tu kopí, takže sem tam vyhodím. Je to na vystresovanú pleť s probiotikami, s niacinamidom takisto, takže príjemná záležitosť za nejaké 3-4 eurá, takže ak a je to s ochranným faktorom 20, a takisto vlastne s nejakým antioxidantom. Ten je trošičku, ten sa trošku ťažšie rozotiera, aj, lebo je bez silikónov, takže trošku ho treba vlastne vpracovať akože do tej pleti, keď ho použijete na tvár, ale inak rovnako veľmi príjemný, taký zamatový efekt necháva, nie je lepkavý. Takže rovnako veľmi príjemná možnosť a teším sa, že už aj v takýchto lacnejších a dostupnejších, cenovo dostupnejších produktoch sa objavujú príjemné ingrediencie ako niacinamid a nejaké probiotika a tak ďalej. Takže už to nemusí byť výsada len nejakých veľmi drahých záležitostí z parfumérii alebo od nejakých niž značiek. Posledný z kategórie DM-kových a cenovo dostupných produktov a si myslím, že aj veľmi vhodných teraz na leto je tento Sundance Anti-Pollution Zone and Fluid. Je to vlastne nejaká ako sérum to teda propagujú alebo promujú na citlivú pokožku a vhodný pod make-up a rýchlo sa vsiakne. No k tomuto produktu možno, že by stalo za to urobiť samostatnú recenziu, pretože to bude asi do tohto videa dlhšie, takže ju asi urobím samostatne. Teraz v tomto videu a k tomuto poviem len, že je to cenovo dostupné SPF-ko vhodné pre ľudí aj s mastnou, ale aj ako je to taký hybrid, lebo on necháva toto SPF-ko taký trošku lepkavý pocit na pleti. Ja používam jednu pumpičku na tvár a jednu pumpičku na krk a dekolt, ale keď ho nechám siaknúť tých 15 minút a potom nanášam make-up a idem trebárs aj do telky, tak pekne sa vsiakne a taký ten trošku lepkavý povrch je práve naopak akože vhodný na nanášanie make-upu, pretože make-up k tomu tak prilipne, pricapne. Dobre sa teda chytí a keď to potom zapudrujem, čo ja teda do televízie musím,
tak udrží mi to v tej pleti tú vlhkosť. Nevyzerá to mastne, lebo je to prepudrované a je tam vlastne aj tá slnečná ochrana. Zobrala som si 50-ku. Takže toto je fit dostupná, nie úplne ideálna znova možnosť pre mnohých, ktorí hľadajú nejaké ľahké SPF-ko pod make-up, ale môže byť použitá aj bez make-upu samozrejme, ak nepotrebujete nejako nič zakrývať. A myslím si, že z toho, čo sa dá teda u nás dostať, je to momentálne asi najlacnejšia a aj najkvalitnejšia. Ja v tom samostatnom videu vám urobím taký podrobnejší teda pokec k tomuto, takže sami uvidíte, že čo sa týka zloženia, je to dosť vydarený produkt, aj keď nie ideálny, ale myslím si, že na tvár a dekol, čo sa týka UVA a UVB, teda širokospektrálnej ochrany pred slnkom, veľmi zaujímavý a vhodný produkt, takže nemusíte sa báť si ho kúpiť, ja si myslím, že ho určite využijete, takže ak niečo také hľadáte, tak vyskúšajte najskôr niečo takéto, nemusí vám to byť potom ani ľúto, lebo 4 eurá, 50 ml, myslím si, že pomer cena výkon fit. Takže na teraz a na dnes toľko. Som rada, že ste boli ochotní počkať na moje ďalšie video a verím, že niečo z toho, čo tu odznelo, bolo pre vás poučné a teším sa niekedy na budúce a ako vždy vám želám zdravú a krásnu pleť a hádam sa budeme vidieť nejako aj pravidelnejšie. Takže zatiaľ sa majte krásne, ahojte.